Mŕtva zóna, posledné štádium nezávislosti. V našej kultúre sa učíme, že posledným štádiom rastu je nezávislosť. Ale v skutočnosti je nezávislosť len fázou, ktorá predchádza skutočnému partnerstvu, vzájomnej závislosti. Aby sme mohli dosiahnuť vzájomnú závislosť, musíme byť ochotní prijať celkom odlišnú sústavu inštrukcií týkajúcich sa pravidiel, podľa ktorých sa hra zvaná život. Ukazuje sa, že to, čo má veľký úspech v rámci nezávislosti, nás v štádiu vzájomnej závislosti brzdí. Posledným štádiom nezávislosti, toho úžasného stavu, po ktorom sme sa všetci naučili dychtiť, je stav prázdnoty, ktorý s láskou nazývam mŕtva zóna. V mŕtvej zóne robíme veci preto, že by sme ich urobiť mali, a nie preto, že sme sa k tomu rozhodli. Ako nezávislé osoby sme veľkými životnými rebelmi a nechceme pripustiť, že by sme sa mohli dať znovu zajať. Viac menej skutočnosť, do akej miery sme rebelmi, určuje, ako ďaleko v sebe ukrývame toho sentimentálneho tvora, ktorý je pripravený sa obetovať pre iných. Pretože rovnako ako vo všetkých štádiách nezávislosti nie sme schopní prijímať. A teda nedokážeme znovu nabrať sily a dať sa do poriadku. Nezávislosť znamená, že ženská stránka nášho ja nie je ešte plne vyliečená a že by sme mali prijímať práve v súvislosti s ňou. Toto je tá stránka našej osobnosti, ktorá nám dodáva výživu a palivo, vďaka ktorému ideme ďalej. Až ocením svoju ženskú stránku, dostane sa do rovnováhy s našou stránkou mužskou a potom začne partnerstvo. Mŕtvú zónu vnímame ako priestor, kde sme uviazli. Uviazli v nejakom vzorci. Bez ohľadu na to, aký vzor úspechu predstavujeme pre ostatných, vnímame ju ako zlyhanie. Cítime tiež pokušenie umrieť, pretože sme tak strašne unavení. Práve v mŕtvej zóne sa skrýva základná podstata nezávislosti. Ak uvažujeme o súťažení, potom tu, v najvyššom štádiu nezávislosti, sa z nás stávajú pretekári tak skvelí, že už sa žiadnym súťažením ani neobťažujeme. Keď sme najlepší, prečo sa namáhať? Súťaženie nás stále poháňa dopredu, pretože nás núti pracovať namiesto toho, aby sme prijímali svoju odmenu. Dnes sa rozhodni oslobodiť sa od nezávislosti a konštatuj. Som konečne ochotný vstúpiť do tohto vyššieho štádia, aj keď sám neviem, aké vlastne je. Môžeš požiadať vesmír či Boha. Uč ma, prosím. Táto ochota ti umožní poučiť sa, pretože ti poskytne vzťahy, v ktorých sa môžeš začať učiť, v čom spočíva skutočná vzájomná závislosť.